No dnes tu máme samé umenie. Tento krásny hlas a tento nádherný spev patrí nášmu ďalšiemu hosťovi, ktorým nie je nikto iný ako Martin Babiak. Ahoj Martin, vítaj u nás. Ahoj. Cíť sa u nás ako doma. No, začneme tým číslom? Určite áno. Musíme prezradiť jednu vec a síce, že tento náš hosť, ktorý vyzerá veľmi mlado, už nie je úplne najmladší. No, nie som. Som starý otec. A už mám teda naozaj na krku 60-ku. Už mi takto visí. Ale hovoríš to s úžasnou radosťou a úsmevom, takže ťa to vôbec netrápi. Áno, tak netrápi. No, čo má trápiť ten, ako hovoria veci, vývoj sa zastaviť nedá, že? Akože človek sa môže narodiť, ale zostárnuť musí, hej? A niekomu sa podarí, niekomu nie, no a to už je tá naša životná lotéria, takže ani sa nad tým nejak radšej veľmi nezamýšľam. Ide to ďalej, tak sa teším z toho. Niektorí si myslia, že ženy vnímajú ten vek tak horšie ako my muži. Ako je to u teba v tvojom prípade? No, je pravda, že ja môj vek vnímam alebo prežívam lepšie ako ženy. Ale ženy si za to môžu samé, lebo, ale to myslím v dobrom. Jasné. Lebo berú to moc vážne, ale to len preto, že ženy chcú byť stále krásne, chcú byť stále mladé a mnohým ženám sa to darí až do vysokého veku. Sú stále krásne, sú mladé a proste plné života a o veku sa nebavme. Martin, no. Ako môže k tomuto všetkému pomôcť zdravý životný štýl? Pretože teba si stále mnohí spájajú s tými ľadovými medveďmi, aj keď viem, že už tú studenú vodu veľmi nemusíš. No takto, ja to rýchlo vysvetlím, aby som otužilcov, ktorí sa tomu ďalej venujú a už je na Slovensku naozaj veľmi veľa, nekazil bojovú morálku. Studenú vodu som si nechal, ale iba teda studenú sprchu. A plávať chodím tak do jesene, ešte bývame vo Vajnoroch, tam máme jazero hneď pod nosom. Takže do nejak september, ešte do polovice októbra a už potom toho nechám, pretože netrénujem to plávanie do ľadovej vody. To som už tak nejak zanechal, lebo už som tak okolo 50-ky cítil, že už sa trošku do toho silím. A to teda chcem povedať a všetci, ktorí sa venujú tomuto otužovaniu, Češi hovoria tomu drastické otužování, tak vedia, o čom hovorím, lebo plávať dvoj alebo jednostupňovej vode to už není ako také jednoduché. Človek sa musí na to cvičiť, trénovať. A keď to nerobí, tak nemôže si občas nejakej akože frajeriny. Že kedysi som bol otužilec, tak bez tréningu v januári vleziem do ľadovej vody. No to by som sa tam zbláznil určite. Organizmus si to síce zapamätá, ale zapamätá si aj to, že už som tam 10 rokov nebol a tak tu máš. Hej? Dobre, čiže ľadovú vodu dáme bokom. Ľadovú vodu som už zanechal a studenú vodičku tu mám rád. Ako sprcha, jasné. Ano. No ale vyzeráš veľmi dobre, ako čo si budeme hovoriť. Čiže zrejme nejakej pohybovej aktivite športu sa venuješ. Áno, áno, určite nechcem machrovať, že nič nerobím a vyzerám dobre. Ja som si ešte zanechal tak pre ten šport horský bicykel, ale teraz mám taký ten krosový. Od horského sa líši tým, že má také tenšie gumy na kolesách, že sa dá jazdiť na ňom aj po asfaltke alebo po nejakých poľných cestách, ale dá sa ísť aj do lesných terénov. Takže takzvaný krosový bicykel. A to som si, akože tento šport som si nechal a chodím tam, teda ja neviem, či to nebude reklama, že na Bielý kríž. Myslím, že nie. Bielý kríž nie je firma, je to normálne miesto. To nie je firma, Bielý kríž nie je firma. Bratislavčania to poznajú. Ja to mám z Vajnor, cez Vinohrady. Na bicykli sa tam hore vyveziem, zveziem domov. Je to hore dole 30 kilometrov. A raz tak, raz za 10 dní, raz za 2 týždne. Tento šport už akože netrénujem, aby som nejaké výkony podával. Dám si na srdce, dám si tu sem ten kardio, čo mi meria tep. A podľa toho idem, aby som to, ako sa hovorí, neprehnal v tých kopcoch, aby som nešiel cez svoj limit. Krásne, mal by som... čiže dávaš pozor na to, dávam pozor, pretože to je už, viete, to už není o machrovaní, to už je naozaj o tom, aby si človek tú kondičku trošku, no, tak podržal a ja vždy, keď idem na bicykli do lesa, tak zahlásim aj trasu, všetko, kade idem a tak, pre istotu, hej. Zodpovedný. Keď sa do večera nevrátim, tak, hľadajte ma. Áno, no, tak to zodpovedný, no tak to už človek skôr má také
obavy z toho, že nemôže si byť celkom istý, že hej, že už teraz to môžem tak povedať, že v mojom veku, no, že ten organizmus, no. My sme práve pozeráme sa na krásny obrázok, Marcel, neviem, či ty vidíš ja dobre. Ja to vidím. Nádherné vnúčatá. To je to, čo si môžeš povedať, v mojom veku už mám aj toto. To je ten benefit, ktorý vek prináša. To je najkrajší benefit, keď sa človek stane, alebo manželia, keď sa stanú starými rodičmi, tak toto sú moje tri vnúčatka. Mám dve céry, tak to je Vinsko, má 4 roky, Žanetka má 2 roky, to sú deti moje mladšej céry, a Jakubko má pol roka a to je chlapček mojej staršej céry. No a ten, čo ich drží, to som ja, ako vidíte. Aj tam veľmi dobre vyzerám. Ale to len preto, že som sa s ním fotil do tejto relácie, viete, tak som sa tak snažil. Ono, Martin, je vždycky pekné a milé, keď si človek kus toho dieťaťa nechá v sebe. A ja by som sa ešte chcel venovať jednej tvojej záľube, ktorá len potvrdzuje to, čo u nás ženy často hovoria, že chlapi sú večnými deťmi. Áno. My tu máme aj jeden krásny objekt, ktorý si zo sebou doniesol. Takéto lietadielko. K opernému spevákovi mi to veľmi nejde, takéto hobby. No, toto hobby, to sa volá letecké modelárstvo, ale je plastikové modelárstvo, to sú tzv. Statické modely, toto sú dynamické, čiže lietajú. To znamená, že letec, pilot, modelár má vysielačku, s ktorou stojí na ploche letiskovej, odkiaľ bude štartovať a pristávať jeho lietadlo a riadi ho vo vzduchu. V podstate tieto modely lietadiel vo vzduchu sa správajú takisto aerodynamicky ako skutočné lietadlá, čiže každý letec, modelár je naozaj, musí byť aj letec a musí poznať teóriu, prečo lietadlo letí. Jednoducho sme takí piloti. Ano. Ale hovoríme si, že sme RC piloti. Tu ťa vidíme na starom letisku vo Vajnoroch? Nie, toto nie je. Toto je v Čechách. To je modelárske letisko pri Brne. To sú moji priatelia, švagrina, moja manželka, priatelia, piloti, ktorí nás tam pozvali na taký letecký kemp. A tamto lietadlo, to žlté, čo vidíte, tak to je model. Vidíte to, aký je obrovský, ano. Ale je to model. Riadi ho zo zeme ten pilot, on má aj tie opraty, to je RC pilot. A toto s týmto lietadlom, to je Lavočkin 9, s tým som ja bol tam lietať, to mám ďalšie lietadielko také, takže vidíte to, si to viete teraz porovnať. Ten má 1,80 m rozpätie krídiel a ten má 4 m. Tam ten a je to žlty. Také, že naplnenie tvojho sna z detstva? Že chcel si byť pilotom, chcel si lietať? Je to naplnenie môjho sna z detstva, lebo chcel som byť pilotom, chcel som lietať. A dvakrát som sa o to pokúšal. Prvýkrát, keď som bol na základnej škole ešte, to sme už boli deviatáci, prišli z Košíc vyberať pilotov na Košickú tú školu leteckú. To je tuším stredná, potom aj vysoká škola je tam. No a v tom čase, to bolo v roku, keď som ja končil 9. ročník, tak to bolo v roku 1976, u nás lietali ruské, alebo vtedy sovietské MiG-21 väčšinou, bojové lietadlá. A v tom čase boli určité normy, že ten pilot nesmel, ten chlapec, keď nesmel presahovať viac ako 180 cm. Bol si príliš vysoký. Povedzme už, keď bude ako dospelý. Jasné. No a ja už som vtedy mal 180 cm, keď som mal v 9. triede 15 rokov. Jasné. Takže to už nepripadalo do úvahy, tak ma zrušili. Bol som z toho smutný, no ale mama sa tešila, ona veľmi nechcela. No, ale potom som išiel na priemyslovku, keď som skončil základnú školu, tak som šiel dozvolená na priemyslovku. Bola to dopravná priemyslovka a tam zase robili nábor do Očovej na letisko na Vetroňoch, na to športové lietanie. A tam by ma boli zobrali, tam to nevadilo. Vo Vetroni môže byť aj 1,90 m, sa tam nejako na práce. No, hovorím vtedy, dneska už robia tak lietadla, že sa to všetko dá. Vtedy ešte to nebolo možno tak. A tam ma povedali, že dobre, sa tešili, lebo nie všetci chceli ísť a potrebovali pilotov, hej, vtedy to bolo všetko zväzárm, také, viete, také organizácie. Ja som sa tešil, prišiel som domov a mama mi nie, povedala, no, bála sa. Jasne. No a vtedy to nebolo tak, ako dneska, že si deti povedia a rodičia nemôžu zasiahnuť. Keď mama zakázala, tak som sa pilotom nestal. Si sa pilotom, stal si sa operným spevákom a dobre sa stalo? No určite. Dobre sa stalo, lebo v tom čase, keď mi mama zakázala, povedať, nie, to nebudeš, toto nebudeš robiť, tak som nemohol proti mame ísť.
Tak som sa prihlásil v tom čase do Ochotnického divadla v Banskej Bystrici, lebo tam potrebovali nových ľudí tiež tam, a tam som hral 4 roky. A možno aj to bolo také, že ma to naviedlo, že po skončení priemyslovky som sa predsa len dal, ja som sa dal vlastne na dráhu mojich rodičov, lebo obidvaja boli operní speváci. Ale či sa dobre stalo, to musí posúdiť obecenstvo. Zatiaľ mi tlieskajú, jo, tak asi sa stalo dobre. Ale to chcem povedať, že ten môj letecký sen som si vlastne takto splnil. Ale ja som od malička, ale veď to všetci, možno každý druhý chalán, sme si lepili lietadielka na gumičku a také všelijaké modelíky sme si boli modelárske krúžky. Ale sme snívali o tom, aby to raz aj lietalo. Áno, len v tom čase, v tých 70-tych rokoch, tie vysielačky, lietadla na vysielačky neboli bežné, lebo vysielačka bol nebezpečný materiál, hej, pre tajné služby vtedy. A to mohli byť len vo zväz armée, zaevidovaní. Nie každý si to. Dneska to už sa dá, tak som si letecký sen splnil. Pozrite sa, tu je chlapec môj krásny. Martin, my sme sa teraz tak veľmi rozospomínali, ale poďme mi k tomu, čo ty stále aktívne robíš. No, cez koronu sme vystupovať veľmi nemohli, ale čo teraz? Čaká ťa niečo také veľké, čo by sme mali spomenúť? No, september sa už pomaly prevalí a október, november, všetky tie koncerty, ktoré boli naplánované, už opäť sa ohlásili organizátori. Takže v novembri budem spievať krásne dva koncerty v Trenčíne na takých koncertných slávnostných podujatiach. A v decembri, čo sme mali naplánované veľa vianočných koncertov, tak aj tie už potvrdili, že budú. Takže ja robím teraz, venujem sa hlavne takejto koncertnej činnosti a je toho našťastie dosť, takže sa stále musím udržiavať vo forme a stále sa jedná o operný spev, o vážnu hudbu, proste o to, čím sa živím. Tak tešíme to je sa. Úžasné. My sa veľmi tešíme, že sme ťa tu dnes mohli takto vyspovedať. A máme v podstate ešte jednu takú vec, my by sme ti chceli... Ty zabav hostia, ja zatiaľ vybavím podrobnosti. Dobre, dobre. Že chceme ti povedať, že si nám urobil dobre na duši, že zostaň takýto, aký si bol doteraz celých tých 60 rokov. Milý, priateľský, ľudský, človečenský, veselý. A takto by sme ti chceli poďakovať za všetkých fanúšikov, poslucháčov hudby, aj divákov. Všetko Katka, najlepšie, ďakujem. Môj zlatý. Ďakujem krásne. Páči. Nádherná kytica. To je kytica. Martin, to... kytica pekne. Sa nedá vypiť. Áno. Martin, všetko najlepšie. Ďakujem. Všetko najlepšie. Veľa úspechov. Ďakujem vám. Ste veľmi milí. Veľmi, veľmi si to vážim. A ďakujem všetkým, ktorí nás sledovali. A nepozývam všetkých, lebo to by musela byť veľká, veľká miestnosť. Takže ďakujem pekne. Ďakujem. Martin, ste milí. Ďakujem vám.